Povedz ty, ako to vyzeralo ešte predtým, ako sme začali spolupracovať, tesne predtým, priblížiť ten kontext toho, ako tvoj život vyzeral predtým, kde si bol, v akom bode svojho života. Keď som sa nad tým zamýšľal spätne, že aká bola situácia, aká je, tak som sa nachádzal ako keby na takej križovatke toho, že čo budem ďalej so svojím životom robiť. Bol som v situácii, kedy som po niekoľkých rokoch korporátnej práce a nejakého stereotypného života sa dostal do situácie, kedy zrazu som nemal korporátnu prácu, nemal som sa s čím ako keby identifikovať a ostal som ako keby na holičkách a čakal som a hľadal som vlastne, že čo robiť, lebo to nebolo jednoduché. Človek vyjde zo školy, je nabrifovaný nejaký systém, potom to v škole, teda potom to v práci do teba bijú, ty si to zoberieš ako za svoje a na konci dní, keď z toho vypadneš, tak zistíš, že vlastne čo vieš, alebo čo nevieš. Čiže to bolo také obdobie, ako keby, že som potreboval nájsť sám seba, spoznať sám seba. Si myslím, že to bolo také niečo, čo dnes už viem popísať, čo som predtým nevedel popísať. Hej, že takto by som to definoval. Čiže vtedy si to opísal inak, že teraz to už opisuješ, lebo s tým, čo vieš už teraz, tak tá situácia nejak vyzerá, ale v tom momente si to, ako si cítil, že možno nevieš, ktorým smerom ísť? Lebo som sa necítil ako keby taký spokojný s tým, kde som, čo som. A to si myslím, že je takéto najdôležitejšie z toho, že človek sa ženie za niečím a na konci dní zistí, že to vlastne to dohnal a nič z toho. A zrazu som nevedel, za čím sa hnať a tých ako keby možností sa mi zdalo, že je málo a bojoval som s tým, ako tie možnosti nájsť. Tak vlastne som sa rozhodol, že si nájdem ako keby podporu alebo pomoc v tom. Aby ma to usnadnilo nejakým spôsobom. Bol som prvá voľba, alebo predtým si sa zapodieval možno nejakými inými spôsobmi, inými, ja neviem, hľadal si tu pomoc aj v niečom inom? Vždy som celou svojou kariérou prechádzam rôznymi coachingami, ale poväčšine sú to coachingy zamerané na vedenie ľudí, na management, na dáta, aj na správanie, na takéto veci, ktoré sa v rámci tej práce hlavne využívajú, na to manažerské soft skills, hard skills. Ale tu som cítil, že tuto nie je o týchto manažerských potrebách rozvíjania, aj keď samozrejme je, vždy to bude treba, keď sa chcem hýbať týmto smerom, ale skôr som cítil, že potrebujem taký ten rozvoj mindsetový vyslovene. Čiže nebolo to ako keby cielené, ale dnes zase poviem spätne, že mi to dobre padlo, že som našiel človeka, ktorého som sa vedel oprieť v tom, aby mi pomohol sa zamyslieť nad svojim rozmýšľaním a to, kde sa hýbem. Čiže ono to prišlo ako keby také, že samé, ale nie je to podľa mňa samé, lebo to moje myslenie a tak ďalej to ako keby vyhľadávalo, ale nie cielene. Až to našlo. Čo mi príde ako rozumná, teraz už zase to viem pomenovať, čo to takto presne bolo. A čo bol ten bod, kedy si povedal, idem do tej spolupráce naplno? Tak tie naše diskusie na začiatku boli zaujímavé. Mne sa páči táto téma spirituality, páči sa mi téma o tom mindsete, pozitívnom myslení, o tom ako challengingu pre športovcov je to šité, som športovec celým životom, prenášam to aj do práce, takže prenášam to do rodiny, takže mi to prišlo ako veľmi vhodné to takto celé spojiť a spojilo sa mi to s tebou pri tých diskusiách. To je prvá vec. A druhá vec, ktorú na tebe vnímam, bolo, alebo aj je, že ma počúvaš a že sa snažíš ako keby sa cítiť do toho, čo hovorím a to nie, že smerovať, ale možno klásť otázky také, ktoré ty vidíš z toho svojho pohľadu, že sa stretávaš s viacerými ľuďmi, venuješ sa tej téme, tak to vieš ako keby možno usmerniť alebo dať tomu ešte ako keby nadnesenú časť ďalšiu a to bolo pre mňa veľká pridaná hodnota. Že som zrazu sa mal porozprávať s niekým o veciach, s ktorými sa nemáš len tak hoďkým porozprávať. Nie každý je zameraný na spiritualitu, nie každý to vníma ako pozitívne, že sa ti niečo stane zlé a vie si to otočiť na pozitívne. Nie každý sa na to takto vie pozerať. Čiže to sú ťažké témy, podľa mňa, sú veľmi hlboké tie témy a preto keď nájdeš človeka, s ktorým sa o tom vieš porozprávať, je to podľa mňa len plus. A ty si bol ten človek v tom momente pre mňa. Čo potom Tom si našiel v tej spolupráci, ako keď sa pozrieš na to spätne, čo bola tá kľúčová vec?
Dobre, povedal si už o tom načúvaní, o tom, že chcete sa byť vypočutý, možno challengeovaný a tak ďalej. Nájdeš tam ešte nejaké ďalšie veci, ktoré ty spätne vnímaš, že boli kľúčové v tom procese? Určite viem, že na začiatku, keď sme sa rozprávali, tak boli tvoje otázky v zmysle tom, čo by som chcel na konci dosiahnuť. Ale v zmysle takom, že ako by som chcel fungovať, dajme tomu. A opísal som tú svoju situáciu, že sa naháňam, som pod tlakom, v strese a tak ďalej. A tá moja požiadavka bola sa zastaviť, spomaliť a zefektívniť. To sa v značnej miere stalo a máme k tomu určite momenty, ktoré sme spolu prechádzali, že naozaj to tak bolo. Čiže to sa mi páči, že tie ciele, ako keby, ktoré som si vymyslel, si ty vnímal, že dobre, toto je jedna z tém, potom môže byť nejaká iná, nespomínam si teraz síce konkrétne na ďalšie iné, ale toto vnímam ako jednu z tých najväčších. Plus sme tam mali potom tú pridanú hodnotu alebo hodnotu ako človeka ako takú. A druhá vec sú tie obavy, alebo tretia vec bola obavy, ktoré podľa mňa každý človek si nesieme so sebou, lebo síce si krásny plán vymyslíme, neviem čo, ale akcia chýba, lebo ťa to zabrzdí, lebo čo keď to dopadne zle. Čiže tieto tri okruhy, ako keby to zastavenie sa v čase, skontrolovanie tej situácie, potom s tou hodnotou a zahodiť obavy. To sú podľa mňa také tri nosné témy, ktoré sme my prebrali spolu. Čo sa v tom zmenilo za ten čas? Čo sa zmenilo v týchto témach a aký dopad to má na tvoj život? Som slobodnejší, žijem život určite. V zmysle tom, že vždy som to bral tak, že ten tlak a ten stres musí byť. Našiel som si v tom svoje, že dokážem za kratší čas urobiť oveľa väčší kus práce sústredením a dokážem sa následne zastaviť za tým, skontrolovať to, či je to v poriadku a ísť ďalej. Ja nepotrebujem to tlačiť až tak na pilu, lebo tie veci prídu a veci odchádzajú. Neberiem to v nejakom tlaku. Určite mi pomohlo veľmi si vysporiadať vnútorne, že mám čo ponúknuť, lebo to bola moja otázka, že som sa bál, že nemám čo ponúknuť. Dnes už viem presne, čo viem ponúknuť. Mám to popísané a venujem sa tomu cieľene, čo je, to teraz prichádza posledné týždne, ale proste to je tá zmena, ktorú som od toho očakával ako keby, lebo to je to, čo ty si vravel na začiatku, že si presne vedel, že toto je to, čo máš robiť. Postupne sa mi to upratáva, postupne k tomu prichádzam a tie obavy mám ich stále, toho sa neviem zbaviť, ale koľkokrát sa prichytím pri tom, že premýšľam nad vecou, ktorá sa nestala, ani sa nestane, ale premýšľam nad tým, ako by sa mohlo stať z niekoľkých uhlov pohľadu. A keď sa pri tom prichytím, tak to proste stopnem. Hej. Zamyslím sa nad tým, prečo sa mi to stalo, že kde som sa tam dostal a idem ďalej. Hej. Proste nevenujem tomu ďalšiu pozornosť, ako keby, lebo je to vec imaginárna iba v mojej hlave. Takže v týchto troch krokoch to takto vnímam. A je zaujímavé, čo vravíš, pretože veľakrát do takéhoto akéhosi rozvoja vstupujeme s tým, že tie obavy už nikdy mať nebudeme. Ale vlastne to, na čo poukazuješ, je, že nie, tie obavy môžeme mať, ale zároveň to nemusí byť niečo, čo ma zastavuje. Hej, kde jeden z tých spôsobov môže byť, že tak idem to prekonávať a spravím to aj napriek obavám, ale druhá vec je to, čo vravíš ty, že áno, síce ich tam vidím, ale viem, že to nie je niečo, čím sa musím zapodievať. Nie je to niečo, čo, ja neviem, musím nejak prekonávať. Proste je to v mojej hlave, neznamená, že je to realita a idem ďalej robiť to, čo cítim, že je správne a čo chcem. V rámci tých obav mi napadá ešte také, že tak ako sa spoznávam, ako študujem sám seba v jednotlivých situáciách, hej, že zamýšľam sa nad tým, aké kroky robím a tak ďalej, tak tie obavy, ktoré prichádzajú, tak sa snažím ich ako keby, OK, sú tam, snažím sa ju zaevidovať, že bola takáto a potom sa snažím nájsť ako keby jednu, dve možno alternatívy, tak aby proste som tú obavu ako keby eliminoval z toho tým, že urobím kroky také, že tá obava nemá ako keby opodstatnenie na konci dní. Že sa snažím naozaj z toho ako keby poučiť, že toto by sa mohlo stať, OK, rešpektujem, lebo sa mi to deje v hlave, nemôžem to nejakým spôsobom zo svojej hlavy vyhodiť von, neviem, lebo sa mi to deje automaticky, ale viem s tým pracovať ďalej a beriem to ako plus, neberiem to ako mínus, hej. Toto mi vnímam, toto mi pomohlo sa na to pozrieť ináč. Pamätám si, keď sa vrátim spätne do histórie svojej, že keď prišli tieto obavy, tak proste oni tam boli a oni sa v sebe živili, ale ja som sa nikdy nezamyslel nad tým, že sú tam, čo sa mi to deje, ale išiel som si tej svojej a pretlačil som to nejako, hej, že nie cieľene, ale proste tlakom, rýchlosťou, aby som na to nemal čas, som to tlačil. Dnes vyhodnocujem svoju obavu a robím kroky preto, aby som ju úplne odstránil z hlavy.
aj zo svojho života. A to mi príde rozumné, lebo tým pádom stráca ona význam ako taká a je k tomu akcia, ktorú potrebujem. Skvelé. Je niečo, čo ťa počas tej spolupráce prekvapilo, či už jedným alebo druhým smerom, čo si nečakal, ale bolo tam? Mám tie uvedomenia svoje také v rámci, ono je to také klíše, ale prítomný okamih a skôr žiť v realite. Vždy som si plánoval svoj čas na neviem koľko mesiacov dopredu, strategické plány, boli sme to naučení, že to treba. Konec koncov zistujem, že potrebuješ veľmi krátky čas na to, aby si plánoval aktivity, lebo sa tá situácia, bez ohľadu na to, ako si ju naplánuješ, sa mení. A keď sa flexibilne k tomu neprispôsobíš, tak proste to neudržíš, ideš proti prúdu. Niekto to nazval, že je to, že idem ako s tým flow. A to je presne to, že toto ma tak ukludnilo, dalo ma to do pohody v tom, že dobre, nemusím to tlačiť, stačí si to pekne premyslieť, stačí si to možno napísať a už len robiť kroky tak, aby som ja bol spokojný a hlavne tu zo svojho vnútra som cítil, že idem správnym smerom. A to je to, lebo tam sa to určite ako keby vyplatí, či už materiálne alebo nemateriálne, akokoľvek, spokojnosťou, tam to príde. Keď to nemusím tlačiť proti prúdu. Keď teraz zoberieme tú skúsenosť, ktorú máš, ale prejdeme od teba preč k tomu, že možno to video pozerajú ľudia teraz, ktorí zvažujú nejakú takúto formu spolupráce a rozhodujú sa, či do toho ísť alebo nie. Čiže podľa teba, komu by takáto spolupráca mohla pomôcť? Pre koho to je? Je to podľa mňa pre ľudí, alebo pre typy ľudí, ktorí sa chcú rozvíjať a možno len potrebujú dopomôcť k tomu, akým spôsobom. Uvoľniť ten strach z tejto doby a z toho, čo všetko musím, k tomu, aby som mohol a chcel, ale nemusel. Ale že ma ženie tá moja intuícia vnútorná, že ma ženie ten môj drive, že ma ženie to, čo naozaj chcem a že je to možné. Čiže ja by som to vnímal tak, že ja ako seba som vnímal, že ja som bol na križovatke svojho kariérneho života najmä, lebo som to riešil kvôli práci, nevedel som ako ďalej sa rozhodnúť, čo s tým spraviť, lebo to je, ten potenciál je obrovský na konci dní. A že proste mi to pomohlo ako keby dostať sa do takého neznámeho a v tom neznámom objavovať samého seba, kto som. A tam si nastaviť už potom presne to, čo viem pomenovať, ako sa viem pomenovať, kde viem, kde neviem a už potom sa odraziť. Čiže v tom, že keď neviem, že čo by som chcel a mám tú ambíciu zmeniť niečo, ale neviem ako, tak vyhľadám pomoc. Toto je podľa mňa pre takých ľudí. A nie je pomoc v tom, že teraz, Bože, neviem, aký ty si človek, ale pomoc v tom, že ten rozvoj osobnosti je a v dnešnej dobe absolútne dôležitý. Takže myslím, že pre takýchto ľudí. A sú nejaké predpoklady, ja neviem, vedomostné alebo skúsenostné, proste niečo, čo už by ten človek mal vedieť predtým, než do toho vstúpi? Podľa teba. Myslím si, že ako keby vedomostné predpoklady asi nie. Skôr to, ako sú ľudia, malo by to byť pre takých ľudí, ktorí sú schopní prijímať ako keby zmeny a hlavne zmeny myslenia, možno iný spôsob zamýšľania sa nad vecami, ktoré sa okolo dejú. Lebo ak je to niekto, kto je zatrpknutý veľmi a nechce tú zmenu, tak je zbytočné investovať peniaze do seba takýmto rozvojom, lebo to neprinesie nič. Ale ak som otvorený zmene, len neviem, ako ju spraviť, tak je to podľa mňa fajn. Čiže taká tá ochota vidieť veci. Áno, zmeniť sa. Tak priestor zmene. Myslím, že každá zmena je dobrá. Aj zlá zmena je dobrá zmena. Dobre, Tom, posledná otázka moja, pravdepodobne, je niečo, čo sme nepovedali a malo byť povedané, aby to niekomu uľahčilo rozhodovanie, či je to pre neho, alebo nie je to pre neho. Myslím si, že ty ako človek máš veľmi dobre a jasne stanovené, ako to treba robiť s tými ľuďmi. Vieš im otvoriť hlavy a nasmerovať ich k takému nepoznanému ako keby a k tomu uvoľneniu sa od pracovného stresu a možno od celkovo životného stresu. A myslím si, že to je podstatné aj pre tých, ktorí by mali ambíciu sa s tebou stretnúť a v tomto pokračovať, lebo toto im vie priniesť, si myslím, mentálnu úľavu. Vyrozprávať sa, ale v takom spirituálnom, takom
hlbokom seba poznaní a vtedy podľa mňa dostáva človek slobodu. A toto som ja napríklad dostal. Čiže toto si myslím, že je dôležité, aby vedeli ľudia, keď by mali záujem o to. Ďakujem ti, Tom, za tento krásny rozhovor. Som veľmi šťastný, že som mohol byť súčasťou tvojho rozhovoru.